Čaute, vítam vás z tohto videa a toto video je, čo som dostala na Vianoce a čo sa stalo také smiesnejšie na Vianoce. No proste, fakt, prepáčte, že som po nejakej dlhej dobe nenatáčala, učenie, ale teraz som mala už prázdniny a po Vianociach je asi, neviem. Ale dneska je štvrtok, zajtra je piatok a potom je Silvester. Rok 2017 sa začína, zajtra o polnoci prípitok, teda pozajtra o polnoci prípitok a také debilinky. No ale my už radšej prejdeme na tie veci, čo som dostala. No a poďme na tú prvú vec. Takže ako prvú vec som dostala, Pane Bože, tieto cool Sony sluchadlá. Sorry, že je to tu, lebo ja som dostala aj nový obal, ten vám ukážem na konci. Dobre, takže toto sú tie moje cool sluchadlá. Ja som si ich strašne prijala, sú od značky Sony a sú fakt cool. Ja som z nich strašne šťastná. Dobre, minta, musím si toto zase položiť. Dobre. Takže ako ďalšie je táto cute peňaženka. Je fialová a ako viete, teda ja fialovú milujem. A viete to aj podľa toho, že máte niektorý Facebook. No a ešte som chcela jednu vec oznámiť. Mám Facebook a volám. A keby sa chcel niekto so mnou dohodnúť, tak už môže aj na Facebooku. Dobre. Takže táto peňaženka, mám tam drobné len také debilinky. Vlastne otvára sa takto. Ako vidíte, no tak, minta, dám blesk. No, už vidíte nejaké tie drováky. Dobre, takže tak. Dostala, no a keď ďalšie, toto. No, ako vidíte, sú tu náušnice. Minta, ukážem. Takto. Je to z pravého stříbra a pravý diamantík. Ale ja neklamím, je to fakt pravý diamant. Neviem, či mi to zaostrí, minta. Keď ti dám diamanty, tak na blbo zaostruje. No, dúfam, že ho vidíte. Lebo je fakt cool. To sú vlastne tie náušničky, ktoré sa zapichujú a zavesujú na ucho. Takto. Dobre. Ako ďalšie som dostala to, takže je tu toto Lego minta. Bol pri tom Legu aj tento drak. Si to dám preč, teda aby ste to videli. Je to takýto drak a k tomu títo dvaja panáci. Vlastne toto je ten ohnivý škriatok. No a toto je tá dievča Emily Jonesová. Ako vidíte, tu má aj ten briliant. Pardon. Minta, to nemôže. Je tu ten diamantík. Kde sa môže dostať domov. A ešte som k tomu dostala aj takto lávu. No, vlastne takýto nejaký ostrovček malý. No a ešte túto mapu. No a ozaj táto lavína, ako keby tá sa dá otvárať takto. No minta, lebo ja som si sem dala veci, no. Toto asi nepôjde. Toto sú také postele. Už tak. Takto. A robí sa to tak, že tu máte takýto, tu sa dá takto otvárať. Dobre, takže cool. Minta, musím si to tu spratať. Pane Bože. No, dobre, takže ako ďalšie je tu lobsedomček. No, takže mám ho tu. Dobre, je to tento lobsedomček. Minta.
Vlastne tu je ten stôl a upozorňujem, viem, že je tu bordel. Pretože si to tu rovno vám ide upratať. Takže akože toto vyzerá takto. Ozaj toto. Tieto striežky sú takéto priehlbinky a tam sa dá toto zavesiť. Dobre, takže to potom vyzerá nejak takto. Ja si toto musím rýchlo uložiť. Tak toto. Čirák. Doredím. Dobre, kde je tá MP3? Minúta. Fakt. Si toto upracem. Dobre, takže je to už hotové. No a vyzerá to nejak takto. Tu je ten obraz. Takto. Tu je Blight. Zvieratka. Tu je MP3. Tu je nočný stolík. A tu je penling. No a ešte som k tomu dostala takto tiež Blight s mimiaňačím telom a ten zajačík je vlastne jej. Takže, a toto sú takéto lampašky, savíčka a tak ďalej. Tak toto spracujeme. Tak to vyzerá. To otvára. Inak sa to tiež otvára. No, takže tak. Ešte nejaký zo pár malých drobností. No takže potom sa dostá ešte tento sprej Axe. Ono sa to vlastne otvára, no, že na rukou sa vám to ťažko. Minúta. Čo sa vlastne len ten vrchnak otočí. A toto stlačí. A krásne vonia. Anarchifarše. Dobre, takže takto tam. A zaj prepačte za tie zvuky, čo počujete. Takže toto je prvý sprej. Dúfam, že ho vidíte. Ako ďalšie je toto Playboyko. Ja viem. To ričí. Play it wild. Takže takto. Potom je tu nejaká dáma s pánom. Sky Touch. Innovation. To je taká nová séria, ale je fakt ešte aj new. Ona je fakt sladká, tá vôňa, dosť sladká. Tuto máme SK a tu je napísané, že... Minúta, musím to zaostriť. To asi nikdy nezaostri, ale je tu presne, že pred použitím silno potriasť. Ešte nejak takto. Ale si to nejdem používať. Ešte toto je jedno Playboyko. A k tomu som dostala ešte aj takýto sprchový gel. Je to tiež v novej edícii a vyrobil to Presto Play. Je tu napísané. Presto Play. Že Play White. Vlastne to isté. A toto je nejaké, že to takto vyzerá. Jak karamel to vyzerá. Fakt bohovo to vonia. To sa to otvára, to body. Ešte takto. Dobre, to je si to tu odložím. No a ešte som vám chcela ukázať ten obal, tak chvíľku. Počkajte. No a ak vám padá mobil, takže neviem. No proste ten obal je fakt cool. Pozrite sa. Tí, ktorí máte Facebook, tak asi to už viete. Mám sa Miška Golierová na Facebooku.
Takto. Taký magický proste. Teraz si ho nasadím, minútka. Dobre, nasadené. Takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo a pa pa!